Svätá spoveď, nazývaná aj sviatosť zmierenia alebo sviatosť pokánia, je úkon, pri ktorom veriaci vyznáva svoje hriechy kňazovi, prejavuje ľútosť a dostáva rozhrešenie. Cieľom je odpustenie hriechov, duchovné oslobodenie a uzdravenie. No nie je to len vyznanie vín. V tichu zmierenia sa otvára srdce Bohu, je to chvíľa pravdy, ľútosti a milosti, kde bolesť hriechu ustupuje a svet sa črtá v novom svetle, čistom, pokojnom, oslobodzujúcom. Áno, po svätej spovedi zostáva svetlo v duši. Poďme sa pomodliť a ďakovať za milosť odpustenia. Cítite po spovedi, ako sa duša zľahka nadýchne? Ako kvet, ktorý znova pocítil lúče slnka po temnote noci. Poďme spoločne zotrvať v tomto okamihu hlbokej vďaky, pokory a nádeje. Predložme Bohu svoje srdce, očistené, pokorné, túžiace po dobre. Pane Ježišu, Tvoje milosrdenstvo je nekonečné a Tvoja láska presahuje moje pochopenie. Z celého srdca Ti ďakujem, že si mi skrze kňaza odpustil moje hriechy, ktorými som ťa zarmútila a ublížila sebe i mojim blížnym. Odteraz sa budem snažiť milovať ťa celým srdcom, dušou i myslou a svojho blížneho milovať ako seba samú. Prosím, pomôž mi svojou milosťou v mojom predsavzatí. Buď mi silou v pokušeniach a svetlom v neistote. Amen. Ovocie zmierenia je ako sladké jadro v srdci človeka, ktorý bol prijatý, očistený a nanovo objatý Bohom. Okrem iného umožňuje otvorenosť pre Ducha Svätého. Keď je duša čistá, Duch Svätý v nej môže pôsobiť s novou silou. Duchu Svätý, ďakujem Ti za Tvoju nesmiernu milosť, ktorá ma viedla k úprimnému pokániu a očistila moju dušu od bremena hriechu. Prosím ťa, buď pri mne, keď opäť vkročím do sveta plného pokušení a výziev, aby som nikdy nezablúdil z cesty, ktorú si mi ukázal. Pripomínaj mi, čo je pravé. Ochraňuj moje svedomie, aby nezatvrdlo. Ochraňuj ho pred ľahostajnosťou. Nech ostane citlivé na Tvoje vnuknutia a na bolesť iných. Daj, nech ovocie dnešného zmierenia preniká mojím životom a prináša svetlo a nádej. Amen. Bože, môj láskavý Otče, ďakujem Ti z celého srdca. Skrze kňaza si mi odpustil hriechy a ja sa cítim šťastná, lebo som čistá v Tvojom náručí. Prosím, požehnaj moje kroky, drahý Pane. Nech moje srdce zostáva plné lásky, otvorené Tebe. Amen.